Ešte papolník ti napravím. Ešte jeden vankúš. Nie, chcem pokoj. No, vďaka Bohu, bol to len taký slabúčky, maličký, miniatúrny otraz mozgu. Stačí, Vlado, stačí. Chcem pokoj, nerozumieš? Jasné. Chcel som sa s tebou porozprávať len o tom dokumente, vieš? Spomenul som si na jednu príhodu, ktorú by som tam mohol... Na to zabudni, dobre? V žiadnom filme nebudeš. Žiadne také. Nebudem, ale prečo? Prečo? Ty sa naozaj pýtaš prečo? Nie, ja sľubujem, že budem hovoriť len pekné veci. Napokon o tebe sa nič zlé povedať nedá. Nie. Aj tak si v tom filme mal byť iba z ľútosti. Hryzlo ma svedomie. Z ľútosti? Ty si nepamätáš, prečo si v 85. nedostal devízový prísľub do Francúzska? Nepamätáš si? Všetkým si nám tu vešal na nos, že odídem do Francúzska, už sa odtiaľ nikdy nevrátim. Počkaj. Ty si ten udavač? Udavač? Bola to moja psia povinnosť. Takže ty... No to nemyslíš vážne. Takže Srnec mi vtedy hovoril pravdu, keď tvrdil, že ty si Eštebák, ty si ma udal. Veď ja som tam vonku mohol spraviť takú kariéru. To o mne mohli teraz točiť film. Ja som svetová kapacita. Ja som mohol byť vlastne ty. No vidíš, a nie si. Aj môj vnuk ťa už prekúkol. Ty nie si nejaký vynikajúci lekár. Ty si obyčajné ľudské hovno.